Babci, neľutujem. Toto je Daniel... Ona si myslí, že tu je... Dano. Dano, frajer. Dobre, dobre, ideš. Máš krásny hlas. A celá Mosna! A ideme! Ja nelutujem ani jedinú chvíľu s tebou! Celá Mosna! Tak lutujem, tak len chvíľu, keď som s tebou nebol. Nelutujem ani jedinú chvíľu s tebou. Chvíľu s tebou. A ukule, kde je? Ukule, lelele. Chlapci, poďte spievať, chlapci! Poďte, Mosna! Sú nejaký napitý, ľudia na mňa pozerajú na kokota. Ja neľutujem. Ešte ne? Všetko, čo treba. Ideš? Veď nie je zločin. Ideme! Nelutujem ani jedinú chvíľu s tebou. Ak lutujem, tak len chvíľe, keď som s tebou nebol. Nikto nespíva. Jemu na to. Jemu na teba, kámo. Kámo, jemu na teba. Kámo, jebu na teba, musí zahrať inú. Nevadí, ja tak pozrieme, divákov. Áno, divákov máš, kámo, ale... Každú z minút, ale ne, musí zahrať voľakú inú. Cez tebu minút. Tomu ver, Jaro ti hneď poví. Ty pás do piči prepchla. Kde Frankinu? Dobre. Ideme Frankymu prechlásť? Nechce sa mi. Pá, popiči, prechlásť. Nechce sa mi, ale ja už... Som nelutoval jednu chvíľu s tebou. Horná dolná, to chcem ešte raz. Ja nemám hlas, keby som bol na horky, že slíže kamu. To je kompliment. Ďakujem. Tomu ver. Už nevládzeš, ak. Ja už nevládzem. Ani chvíľu, keď to s tebou nebol. Pomeň Franky, musíš sa mi. S tebou!